Na sídlisku Hliny v Trnave viacerým občanom chýba zeleň, detské ihriská sú v dezolátnom stave a zaparkovať 100 metrov od bytu je vo večerných hodinách takmer nemožné. Viceprimátor Bystrých Stanko sa vyjadril, že Hliny sú nešťastné sídlisko. Problém číslo 1 je na radnici dôverne známy. Na sídlisku prebehlo územné konanie. Pozemok na výstavbu parkovacieho domu už mestské zastupiteľstvo schválilo. S výstavbou by sa malo začať začiatkom budúceho roka. Obyvatelia Hlín sa počas plánovanej stavby zrejme nevyhnú komplikáciám. Ťažké nákladiaky či iná technika bude musieť premávať pod ich oknami. Inak to nejde vzhľadom na rozlohu sídliska. Parkovací dom sa zdá byť jediným riešením. Najviac výjazdov mestskej polície na Hliny je pre zle odstavené autá. Náčelník mestskej polície Igor Keleši ho označil aj za sídlisko s najväčším počtom oznamovateľov priestupkov statickej dopravy.